Hlučný sused? Určite to poznáte. Dobrá správa je, že s tým viete niečo spraviť. Hranica, nad ktorou je hluk považovaný za problém, je 50 decibelov počas dňa, ak je prekročených, a v noci je to 45 decibelov. Považujte to za problém, ak sused robí hluk pravidelne. Netýka sa to hluku pri rekonštrukcii bytu, ak táto rekonštrukcia bola ohlásená. A tu je krátky návod, ako postupovať voči hlučnému susedovi. Poprvé, priamy rozhovor so susedom. Porozprávajte sa s ním pokojne a priamo k veci. Často nejde o úmysel, ale o nevedomosť. Po druhé, ak hluk pokračuje ďalej, musíme pristúpiť k písomnej výzve. Napíšeme list priamo susedovi, alebo skúsime to aj mailom. Ak ani aj to nepomáha, kontaktujeme správcu alebo bytové družstvo, prípadne prenajímateľa bytu. Po štvrté, ak sused stále robí hluk opakovane a naďalej a porušuje aj nočný kľud, zavolajte políciu. Po piate, záznam hluku. Spíšte si časy, spojte sa so susedmi a nahrajte si tento hluk na video. Ak by však stav pretrvával stále ďalej, domáhajte sa svojej ochrany na súde. A teraz vám niečo prečítam. Nočný kľud a občianske právo. Podľa paragrafu 127 občianskeho zákonníka je každý povinný správať sa tak, aby nadmieru primeranú pomerom neobťažoval ostatných, čo zahrňa aj hluk. Pri rekonštrukcii môžete prekročiť hluk o 15 decibelov. Nočný pokoj sa vymedzuje medzi 22. hodinou večer a 6. hodinou ráno. Som Janka Jirásková z Reality Financie a pre ďalšie tipy nás sleduj ďalej.